Dobrý deň, predo mnou leží nové lehátko od firmy Giants Fishing s názvom Gaube XT. Je to 8-nohové fletové lehátko za vynikajúcu cenu. Ako môžete vidieť, madrac je situovaná do zelenej farby kombinovaná s naším elegantným maskáčom. Na vankuši nájdete opäť decentné kožené logo Giants Fishing. Toto lehátko je trošku inovované a v podstate nastavenie tuhosti madraca si môžete viacerými spôsobmi. V tejto časti a v tejto časti sa nachádza lano a v strede nájdete gumu. Po prvej rybačke s týmto lehátkom som si nastavil tuhosť, dotiahol som si gumy, dotiahol som si lana a spí sa na ňom perfektne. Napriek tomu, že je táto konštrukcia dosť ľahká, je veľmi pevná a vydrží toho veľa. Spal som na ňom s mojou priateľkou, ktorá má 50 niečo kilogramov, trošku jej uberieme. Ja som mal vtedy 106 aktuálne a úplne bez problémov sme sa na tom vyspali aj dvaja. Dobre, nebudeme zachádzať do detailov. Lehátko, nohy lehátka majú široké petičky proti zaboreniu do bláta a majú inovovaný systém aretácie nôh, ktorý naozaj drží, takže môžete na ňom robiť aj stojky a tie nožičky sa nepohnú. Hej. Takže nosnosť lehátka je udávaná 150 kg, ale si myslím, že úplne v pohode sa na nej vyspia aj poriadni chlapi. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector.